Popracte si hračky. Nebudem to opakovať dvakrát. Nebudem to opakovať dvakrát. Vraj, existuje niekto, kto prežil a vie, čo sa deje potom, keď mama napočítala do troch. To je skvelé. Počítam do troch. Existuje niekto taký. Je jedna z tých legendárnych. Vie, čo sa deje. To je ako niečo, ako život po živote. Vieš? No. Tak má